Dobrý večer, milí diváci. Vítame vás pri správach na televízii Hnoj. Ako prvá správa, pri obci Predajná v okrese Brezno sme našli podivný strom, ale viacej sa dozviete z našej reportáži. Dobrý deň, milí diváci. Nachádzame sa priamo v centre diania, pod starým stromom, ktorý nedovolím si ani odhadnúť, koľko môže mať rokov, ale preto je tu náš známy prírodopisec Al-Khoury Ihsan. Spýtame sa ho: pán doktor, koľko rokov môže mať tento strom? Tento strom, no typuje nejakých 5000, ešte ste aj vy ani neboli, no a viete, má to také krásne ihličie, to sa nedá povedať, je taká farba. Čiže on má ako 5 miliónov toho ihličia, to je neuveriteľné pria. Tých pruhov má tam 5000, viete si to predstaviť, toľko pruhov, je krásny. A má toľko konárikov hrubých, aj. Dobre, ďakujem vám za odpoveď, s tom s vami plno súhlasím, ale povedzte nám, koľko môže mať konárov taký strom? Konárov, typuje takých 200 až 300. Dobre, ďakujem vám za rozhovor. Odovzdávam slovo do štúdia. Neznámy muž chcel zakončiť svoj život samovraždou skokom z mosta pri obci Predajná. Viacej už v našej reportáži. Pane, prečo chcete urobiť tento strašný čin? No, bielaj tento môj blbý život! No a kvôli tomu chcete skočiť dole? Áno, kvôli tomu chcem skočiť dole. No a na čo čakáte? Pre televíziu Hnoj, Martin Baraxa. Vračam slovo do štúdia, dovidenia. V Los Angeles sa dvaja neznámi páchatelia pokúsili vyhodiť odpad do mora. Zrejme to išlo o ropu alebo o nejaký kameň. Exkluzívne pre našu televíziu nám dovolili natočiť tie nasledujúce zábery, ktoré uvidíte v dokrútke. Nachádzame sa v Los Angeles, v San Francisku, na tom červenom moste, ktorý ide na ten modrý táliu. Práve sme prichytili príčine pašerákov, ktorí hádžu do vody prebytočný odpad, ropu a nejaké víno. Aha, vidíme pri číni aj políciu, ktorá za nimi beží. No, bohužiaľ, už sú prešli. Odovzdávam slovo do štúdia pre televíziu Hnoj, Martin Baraxa. Dovidenia, uvidíme sa o uhorský rok. Dobrý večer, milí diváci, vítajte pri športe. Dnešná reportáž bude o športe, ktorý sa konal v Oserbli v zimnom biatlone. Dobrý deň, nachádzame sa na hore Hroní v Oserbli, kde sa práve chystajú majstrovstvá Európy. Je tu veľmi dobrá atmosféra, je tu veľmi veľa snehu a máme tu veľmi veľa športovcov. Je tu Slovák Košík a Malajzíčan Babka a iné meno Fučiminávaj. Bolo oštartované, Slovák Košík sa derie dopredu, ale Babkovi Malajzíčanovi nevydalo, Fučiminávaj sa doťahuje na Slováka. Slovák začal nejako krývať, Malajzíčan sa na neho doťahuje, ale to bol ťažký fál a vracia mu to Malajzíčan. Slovák spadol, Malajzíčan ide dopredu, rúži sa do cieľa. Áno, áno, máme tam aj fanúšika, ktorý pozbudzuje a Malajzíčan vyhral. No, sme poslední, ale to nevadí, teraz si urobíme rozhovor s našim víťazom. Dobre, takže sa opýtame dnešného víťaza Petra Fučiminávajo Babku, aké to bolo? Hoj, ha, hiu, Takže z Oserblia odovzdávam slovo do štúdia Martin Baraxa pre televíziu Hnoj. Dobrý deň, milí diváci. Dneska bude premenlivo pršať, budú búrky, krupovitie a tak ďalej. Dneska by nemalo snežiť, ale bude premenlivo teplno, alebo ako sa nám to zmenilo toto počasie, bude biopredpoveď číslo 10, to je mierna premenlivá záťaž. Ďakujem. Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri dnešných Šrepinách mínus. Dneska ideme riešiť kuriozitu, prečo je táto značka biela, modrá a biela. Prečo to nie je presne naopak, prečo nie je modrá, biela a modrá. A ešte jedna otázka. Tá šípka ukazuje do tej strany, ale každá správna šípka by mala ukazovať do tej strany. No, na tú otázku sa dneska opýtame nášho pána doktora, turistu Branislava Kozla. Poďte sa medzi nás. No, povedzte nám, pán doktor, čo si o tom myslíte, prečo tá šípka ukazuje do toho smeru? No asi preto, že chodník ide tou stranou. Tak, no, tom s vami súhlasím, povedzte nám ešte, prečo tá farba, prečo je to biela, modrá, biela, prečo nie modrá, biela, modrá? No viete, tá farba modrá sa je veľmi drahá, no tak to bolo lacnejšie, keď je takto. No, dobre, pán doktor, máme nejaké telefonáty? Áno, pozadí je to. Dobrý deň, máte nejakú otázku na pána doktora? Prepínam. No, mal by som. Haló? Počujeme sa? Je tam niekto? Čo? Dobrý večer, máte nejakú otázku na pána doktora? Haló? No, halo, počujeme sa. Á,
Môžem sa spýtať? Áno, no, pýtajte sa. Čo mám na večeru? Prosím? Čo mám na večeru? Vy? Áno. Ja, no dobre, tak čo má na večeru? Šunku a 4 vajcia. Áno, počuli ste pána doktora šunku a 4 vajcia. Ďakujem, dovi. Tu. Dobre, nejaký ďalší poslucháč? Tak asi nie, dobre, to je na mne všetko. Ďakujem, odozdávam slovo do štúdia. Pre televíziu Hnoj, Martin Beraxa. Pane, prečo ste sa rozhodli urobiť tento strašný čin? Lebo nemajú s týmto životom, život na to nemajú tento život. A kvôli tomu chcete skočiť? Áno. Tak na čo ešte čakáte? Dám slovo do štúdia pre televíziu Hnoj, boha ešte raz. Pašeráčky. Ty koková táča. Kokos. Nazdar. Dobrý deň, práve sa nachádzame v San Francisku, Los Angeles, za tým mostom, čo ide ponad ten záliv a vidíme tu exkluzívne pašerákov. Čo je? V Los Angeles, v San Francisku dvaja neznámi páchatelia chceli vyhodiť do mora prebytočný odpad. Zrejme ropu a nejaký kameň, ale exkluzívne pre našu televíziu nám dovolili natočiť nasledujúce zábery. Kde sa konali, Dnes sa konala súťaž v zimnom biatlone vo Serbli. Ďalej uvidíte v dokrútke. Dovidenia. Včera pinák mínus. Dovidenia. No.